Prajem vám pekný deň, sledujete reláciu Portrét. Prvý osobný počítač v Československu, ktorému sa hovorilo PMDčko, je jeho dielom. Pracoval na ňom tak vytrvalo, až mu osud poslal do cesty ľudí, ktorí mu pomohli jeho plány uskutočniť. Hovorí, že osobný počítač vytvoril preto, lebo chcel zmeniť myslenie ľudí. Po revolúcii cítil, že doma nemá vo svojej profesii budúcnosť a odišiel za oceán, aby si splnil americký sen. Úspech sa dostavil aj tam, vlastní 10 prestížnych cien najväčšej softvérovej firmy na svete. Domov našiel v Južnej Kalifornii, o ktorej povedal, že keď tam človek začne žiť, už nikdy neodíde. Roman Kiš bude dnes môjim hosťom. Pán Kiš, želám vám pekný deň, som rada, že ste prišli. Ďakujem. Prvý osobný počítač v Československu ste vytvorili práve vy, je vašim dielom, ale ako vznikne vôbec taký nápad, taká myšlienka vymyslieť počítač? Ja som neštudoval počítače, tedy ešte neboli súčiastky a podobné, počítačové súčiastky. No a dostal som sa na vojenskú školu do Martina ako na vojenskú jeden rok ako absolvent. No a tam v podstate tam vidím ten zlom, ktorý nastal. Keď som sa niečo chytil, tak som musel byť vždy perfect. To je vždy ako, to je moje policy. Začni dačo, ale buď dobrý. V tom, čo si začal. Na vojenské službe som potreboval dobre pravidelne jesť. To znamená, že nemohlo urobiť nejakú prekážku, nejaký vojenský útvar, že varenie a podobne. Na druhej strane kasárne bola reštaurácia. Ja som skrátka sa vybral tam, išiel sa najesť a išiel naspäť. A to sa nepáčilo môjmu majorovi, ktorý mi dával domáce väzenie. Chodím po kasárnach, chodím a nikto všetko mŕtve, áno, nikto tam nebol, každý bol na sviatkoch doma. No a ja som zbadal budovu, ktorú som teda ešte nevidel predtým, library, knižnica. Áno, tak hovorím, tak tam vojdem, áno, čo človek môže robiť, áno. Som sa musel hlásiť každú hodinu, áno, majorovi. No a to bolo domáce väzenie, tak som vošiel do knižnice a vidím tam knižky, tak som ich otvoril a tam vidím integrované obvody a podobné. To ma tak zaujalo, skutočne, že som ani nevedel, že som na domácom väzení. Áno, čiže ja som zobral všetky knižky, ktoré tam boli, takto som ich zobral. A prestal som aj cvičiť a všetko som non-stop som študoval a úplne jak posadnutý, áno, úplne som to hltal, áno. A jeden plukovník, podplukovník z katedry telesnej výchovy, ktorým som robil tie, tak mi umožnil ísť do Tesly Rožnov ako vojákovi, ako čatrovi, absolventovi, dostať na vojenské účely súčiastky. Tak som dostal veľkú, obrovskú krabicu tých integrovaných obvodov a tak som spravil prvé tými obvodmi, ktoré ešte boli nie mikroprocesory, svetelnú tabulu pre hádzanárov a také veci. To boli prvé veci, ktoré som prenikol do integrovaných obvodov. Ale ten príbeh, ako ste stretli svoj osud a ako ste sa vôbec dostali k možnosti realizovať svoj sen, ten je zaujímavý. Som lietával do Prahy veľmi pravidelne. Robil som automaty na atomové elektráren. No a tam v Prahe sídil náš projektant generálny. No a ak som sa vracal späť do Piešťan, tak som hľadal miesto a tam sedel taký vysoký pán v modrom saku a vypadal jak našinec. Tak hovorím, či si môžem sprisadnúť. No, že áno, tak som sadol, to boli tie, ja tu hovorím Jack 40, čiže to boli jak 40, ktoré lietali Praha Piešťany. A jak som sa pripútal, vyťahol som normálne. Tedy nebolo, že vyťahneš si notebook alebo iPad a podobne. Alebo, tak vyťahol som si knižky, čo som mal a v momente začal som študovať, pracovať a tak ďalej. A on mi stále do toho pozeral. Áno. Až sa ozval a hovorí, môžem vám niečom pomôcť? Ja hovorím, no to by ste museli byť raditeľ Tesly. A on na to dovolte, aby som sa predstavil, ja som raditeľ Tesly. V momente, keby som dostal šok, zobral som kus papiera, napísal, potrebujem toto, lebo tie súčiastky bolo treba dostať, áno. A už on nemohol cúvnuť, tak už dodržal to slovo. No a potom mi povedal, nechcete robiť u nás, u mňa? Ja hovorím, dokončím prácu v projektanta a idem. Tak som potom prešiel do Tesly Piešťany ako normálny vývojový pracovník. Ale to je príbeh ako z knižky, viete? Tak ja, tedy to človek nepociťuje, áno, pretože skutočne som chcel skončiť tej Tesle. Ja som pracoval na sebe, aj keď som nemusel, ako ostatní. Čiže to
pretože som vedel, že si najviac škodím sebe. Nie ako, že nebol som ohodnotený alebo niečo podobné. Ja som pracoval na sebe, lebo ja som spojil, jak hovorím aj teraz, job is my hobby, hobby is my job. To znamená, že ja musím tú prácu ľúbiť, musím byť spokojný a v podstate ani človek nevie, kde sa nachádza, že práce, veľakrát som zabudol ísť v tom čase na obed alebo podobne, lebo človek bol zanietený a pracoval. No a tak, jak sochár, ktorý buduje sochu, vytesáva tú sochu, vy tú sochu nevidíte, čo stojá okolo neho, ale ten sochár tú sochu vidí. Vy zbierate informácie, taký kúsok, ďalší kúsok a podobne, ale nevidíte, nemáte to glue, nemáte tento spojitko, ktoré to všetko spojí. Až jeden deň sa to spojitko nájde a vtedy vám tu bleskové vyskočí. A to sa stalo, že ja som v podstate nerobil počítač, ja som robil pamäťové súčiastky, ktoré spolupracujú spolu s videoprocesorom a podobne, ktoré sa používa v každom počítači. Ano, ale je to integrované nejako diskrétnymi súčiastkami. My sme nemohli si objednať nejakú súčiastku, ktorá to vyrobí, tú prácu. Tak ja som musel poznať vnútorne tie funkcie. Ako pracovník Tesly, tak som vedel, a kolegovia, to naša generácia, sme si navzom pomáhali. No a urobil som to core, ten framework, toho, ten hardware. No a už potom to išlo už automaticky, že dostali ste to glue. No a to bola malinká doštička, na ktoré bolo možné urobiť veľmi rýchlosti grafiku na počítače, ten grafický basic a podobne, ktorý v tom čase bol skutočne tá performance, tá rýchlosť a to vykonávanie bolo veľmi rýchle. Naozaj ste neštudovali zbytočne, lebo potom po rokoch ste vymysleli ten prevratný počítač PMD 85, ktorý sa stal takým slávnym. Mali ste zrazu možnosti pracovať, mali ste možnosti vyvíjať sa ďalej, dokonca z politických kruhov ste si našli mnoho známych, ktorí vás obdivovali. Ako ste vy vnímali ten rozruch okolo seba, okolo svojho počítača? Každý chcel počítač. To v Tesle, v Piešani, to bolo neskutočné, jak každý chcel, hoci niekedy niektorí nevedeli na čo, ale chcel mať. Najlepšie to vyriešili istý čas, sa pamätám, vojaci z vojenskej školy, v Novom meste nad Váhom. Naraz sa otvoria dvere a podplukovník, už neviem presne, to mi prebehle. A ešte s jedným podplukovníkom prídu a hovorí, súdru inžinier, my sme zistili, že vy ste neboli už dlhú dobu na manévroch. Tak tu sme vám donesli povolací rozkaz, nastupujete k nám na manévre. Áno, pretože to bola ich rýchla cesta, ako nadobnúť počítače a všetky nové veci. Tak som tam do Novom meste nastúpil. Doporučil mi, aby som moc sa nepohyboval po tých priestoroch, pretože nebol som ostrihaný a tak na tom už tak bazirovali. No a v rámci tých 30 dní som tam urobil veci, ktoré oni by možno v rok nejakým spôsobom. Na konci už smiešne sme sa lúčili tak, že kto vlastne na tej vojenčine bol ja, alebo tí dôstojníci, lebo tí boli úplne tak preťažení. A to bolo veľmi dobré obdobie pre mňa, lebo všetci v tom kolektíve chceli tie veci. Áno. Tedy som tam robil speaker, ako pohov, pravobok, vľavobok, cez počítač. To naťukal som do PMDčka, celé tie príkazy a z tých príkazov to išlo cez amplión, niekedy ako poplách a tak ďalej. A to úplne, to bolo úžasné. No a práve každé ráno nastúpili dôstojníci z tohto a dostávali odo mňa tú prácu, ktorú po obede sa kontrolovala, zase večer a tak ďalej, každý boží deň, čiže tam sa skutočne makalo podstatne viac, ak teraz spojíme v USA. Ale vy ste povedali, že ste ten váš počítač vymysleli alebo vytvorili preto, aby ste zmenili myslenie ľudí. Ako? Áno, tak už ten prvý bol taký, PMI 80. My sme spravili som PMI 80 za 7 dní. To bol školský mikropočítač, ktorý nemal displej, ale to bola taká jedna doštička, na ktorom bolo možné programovať assemblery. A boli to súčiastky, 10 súčiastok, ktorí mali priviesť do tajov a myslenia, ako programového myslenia. A my sme použili tento počítač na školské tie jednotýždňové tie výuky. Prvý taký výučný také školenie, áno, to bolo 20 ľudí z celej republiky. Sme
veľmi citlivo vybrali z tých pracovisk ľudí, ktorým sme dovolili zostaviť ten počítač zo súčiastok. Naučili sme ich, čo je vo vnútri. Každú súčiastku to prebehlo týždňa. A potom si ten počítač zobrali zo sebou a mohli pokračovať na svojom pracovisku. A tak to išlo týždeň čo týždeň, asi niekoľko rokov. Už nie potom cez mňa a iných kolegov, keď sme zaučali, že my sme sa, jak hovorím, klonovali seba. To som aj veľmi pochopil ako v Kanade a v Amerike, že čokoľvek vieš, daj to vedieť. Neskovávaj to. Čiže daj a publikuj. Odovzdaj ďalej niekomu ďalšiemu. A dávaj to, ale nesmie zostať stát na jednom mieste. Ak zostane stát, už to nedávaj. Pretože musíš si držať to. Ale to nie je môj prípad. Už ste začali rozprávať o Amerike, kam ste odišli, keď ste mali približne 40 rokov, najprv do Kanady, potom do Spojených štátov amerických. Ale asi to ľahké rozhodnutie nebolo. Prišlo nečakanie, alebo dlho ste uvažovali, že idem preč? Rozhodnúť sa je veľmi ťažko, pretože máte rodinu a podobne. A teraz mne bolo jasné, ten film, ktorý sa mi premietol v tom okamžiku, keď som stál v 89. a teraz som videl, jak sa to všetko začína tam robiť. Áno, že sa to vracia a vidím, že tí tvoriví ľudia nebudú tak žiadaní, tí inžinieri, že väčšinou všetko sa bude nakupovať, že všetko sa bude dovážať a že inžinieri budú kvalitní predavači a podobne, lebo bude treba predať, nie vymysleť. A my sme tam boli na tvorenie. Tak sa mi ten film premietol a som povedal, tak musím odísť. A tak som odišiel do Kanady, pretože sestry, tam bolo určité zázemie, ktoré som mohol. A som skoro, to bolo vyše rok a pol, som bol na univerzite v Toronte. To takisto musíte mať šťastie, áno. A nepomohla vám tá vizitka, ktorú ste si niesli so sebou do Kanady alebo Spojených štátov, že ja som tvorca prvého osobného počítača v Československu? Nie, to nikoho nezajíma. Ja som tam prišiel ako jednooký a bolo treba otvoriť to oko, to druhé oko. A to mi pomohlo tá univerzita, že som medzi študentami. A keď je recesia, jak v tom čase bola, tak najlepšie miesto je zostať na univerzite. Lebo na univerzite ste rovnaký klas. Není nikto ani vyššie, ani nižšie. Všetci ako študenti na jednej seberovni, áno. A tam som skutočne pracoval a dostal som za to odmenu to, že som mal tie kurzy, že ten profesor obtelefonoval svojich kolegov a umožnil mi tam sedieť a robiť presne to, čo druhý, čo si za to platili a podobne. Vy ste povedali, že po revolúcii ste akoby necítili možnosť rozvíjať tu ďalej svoj potenciál. A na druhej strane ste tu nechávali rodinu, ktorú ste mali. Čiže to rozhodnutie bolo naozaj veľmi ťažké. Vyčítali ste si to niekedy? No, samozrejme, že jak sa povie, the time is a good judge. Ano, že čas je najlepší sudca. Ano, ale keby som zostal, tak ako moji kolegovia a iní a podobne, tak veľa ich sa rozviedlo. Pretože tá doba bola taká, že muži zostávali doma, ženy začali pracovať. Zmenilo sa kompletne celý ten priebeh toho, že bolo viacej na obchodovanie a podobne, nie na tvorenie, čiže inžinieri a potom zostali v domácnosti, ak starali sa, jak predtým, ako o deti a tak ďalej, čo boli. Prakticky poviem to tak, že ten patriarchát, matriarchát sa zamenil, áno, čo je normálne, akože podľa potreby. A kopa mojich tých inžinierov z tej oblasti, keď stretávam, sú rozvedení a podobne, tak toto sa mi tiež ako vyjasnilo, že hovorím, ja musím, keby som tam odišiel s celou rodinou, tak ja som nemohol poskytnúť im to, čo mali doma. To by som mal výčitky každý boží deň. Tak som musel odísť sám. Niekde vnútri ste cítili, že nebudete spokojní, keď zostanete, tak ste museli za tým svojim snom ísť. Ale úspech sa tam dostavil. Máte už 10 prestížnych cien najväčšej softverovej spoločnosti na svete. Na čom pracujete teraz? Na 11. Čiže po 10. Pretože každý rok musíte ukázať ten jeden rok, čo ste spravili. Ja už nerobím v tej oblasti, ako som robil v Tesle s tými súčiastkami. Ja robím tie softwarové časti, ja robím na cloud, na Windows Azure. A sú to veci, ktoré pre finančníkov a spojujem softvery, čiže
keby som to povedal takým laickým spôsobom, že keď teraz máte mobil, že môžete si cez mobil urobiť svoje účty a tak ďalej, tak ja som na tej strane toho serveru. Som na tej strane, keď ten váš telefon to odosiela, tie informácie, a teraz to do tej banky príde a tie finančné kompánie potrebujú solidný, veľmi robust systém, ktorý bude finančne spracovávať tie informácie a podobne. A to je moja area. Čo vás inšpiruje? Kde hľadáte inšpiráciu? Je to len v tom svete informačných technológií alebo aj niekde inde? Idete a zrazu dostanete taký flash. A ten flash, ako v tom memory, vám niečo prebudí a to, jak hovorím, to glue. Vy musíte v ním, to není práca, že od 8. alebo od 9. do 5. To neprestajne musíte akumulovať vedomosti. A tie vedomosti, ano, samozrejme, že čím človek starne, tak tie vedomosti, ten fokus sa zmenšuje. Nemôžete ako keď ste mladší, ako povedzme v Tesle, že ste robili čokoľvek, aby ste to mali. Teraz je čas, to, čo už je vymyslené, to, čo je možné kúpiť, tak to kúpite a to, čo chýba, musíte nad tým pracovať. Ja už neprogramujem. Programovanie na západe je veľmi nízke hodnotené. Čiže programovať dokáže, dá sa povedať, sa veľmi rýchlo sa naučíte. Ale dôležité je, že čo. Nie, že ako, ale čo vlastne, že musíte vedieť tú koncepciu. Keď oddychujete, alebo ak oddychujete, dokážete vypnúť všetky tie počítače, mobilné telefóny? Dokážete bez nich byť? No, musím tak povedať, že ja nemám mobilný telefón. Nemáte mobilný telefón? Nemám. To prekvapivé. By som čakala, že máte aj tri. Nie. Naposledy som mal som, dá sa povedať, veľmi skorej tej ére, asi pred 15 rokmi. A ten telefón ma začal uhánať. Nepracoval pre mňa. Čiže bolo treba ho nabíjať, brať so sebou, mysleť na to a tak ďalej a odpovedať. A to som nepracoval pre mňa. Čiže v podstate telefón nemám a ani ho nepotrebujem, pretože keď som, dá sa povedať, na počítači som od 7 hodiny rána do 1 hodiny do rána. Non-stop. A dokážete byť bez počítača pár dní? Bez takto by som povedal, že keď nemám počítač, tak musím mať nejaký ten notes, áno, tušku, a ešte s tým starým spôsobom si musím poznamenať tie informácie, ktoré povedzme, potrebujem to zaznamenať na papier. Takže ale vydržíte pár dní bez počítača, ktorý je vašou láskou, nie? Tak počítač, ste neverili, ale kliknem na keyboard, tak viem presne všetko od tohto dotyku až po vyobrazenie na obrazovke v pamäti. Kompletne všetko, čo sa udeje. Všetko, čo sa tam deje. To ako lekár pozná ľudské telo. Tak a ešte naviac, jak hovoria lekári, že musí človek študovať. Lebo keď lekár neštuduje týždeň, ešte to je OK. Keď 2 týždne neštuduje, už to zbadá. Ale keď 3 týždne neštuduje lekár, už to zbadajú pacienti. To znamená, že ak prestanete bez toho refrešovania prácu, tak je potom veľmi ťažko návrat. Že to už je droga. Skutočne to je droga, že musíte neprestajne študovať. Musíte. No a samozrejme, že to nemôžete robiť do nekonečna. Už som v takom veku, že už je na čase, aby som aj tie peniaze začal minať a využiť, pretože vy máte tie prostriedky, máte financie, môžem kúpiť čokoľvek, áno, Lamborghini alebo any car, áno, ale nemáte čas ho využiť. Že vy ste hodnotení, ale vy pracujete non-stop. Vy nemôžete skonzumovať to. No a samozrejme, biologicky to už ide, fakticky ten môj hardware dole, takže už postupne je človek, musí aj mysleť na to, že treba to zužovať, tú oblasť, áno, nebrať nové veci a stále dať. A možno to v ďalšom roku myslím tak, že budem len odovzdávať svoje domosti. A teraz je taká doba, kde vývoj informačných technológií ide šialene rýchlo. Keď si kúpite dnes nejaký počítač, ktorý je úžasnou novinkou, tak o rok už je zastaraný. Kde budeme za 10 rokov? Nie som až taký vizionár, ktorý by v tomto, ale čo myslím v tom, že to bude iný prístup k počítaču, že aspoň to vidím ja tak,
že ten počítače sa budú zmenšovať, tá práca, že a bude sa to diať ten computing niekde inde, a to je ten cloud technology. Ten cloud technology, to už je vidieť, povedzme, že pesničky si ťaháte z cloudu, aj cloud, ano, alebo ten storage máte v niekde virtuálnom disku, ano, nemáte ho u seba, nemáte ani počítače s floppy diskom, nemáte, už počítače nemáte ani s CD-čkom, to nepotrebujete na prehrávanie, ano. No, to CD-čko potrebujete, alebo to DVD, len tedy, keď idete do lietadla, aby ste si to mohli prehrať nejaké movie, ak chcete, nejaké na odľahčenie. Ale časom už aj v lietadle, už aj také linky sú, že môžete si cez oceán letíte a máte na internete pripojenie. Connectivity. To connectivity je veľmi dôležité. Že bez spojenia nie je možný ďalší krok. Takže tam bude, vidím, že to bude, že budete s počítačom rozprávať, že ho naučíte rozprávať svojim jazykom, že poviem, že zapni, vyhľadaj a podobne. Áno. A potom tlačia tie klávesnice, už teraz máte ten holograf. Áno. A takisto v tom ďalšom fáze vypadne ten displej. Že už budete mať cez holograf. Že to pôjde do takéhoto vízia. A nakoniec to skončí tak, že každý občan, áno, keď sa narodí, tak mu tam dajú implement biochip, že vám tomu narodencovi, áno, alebo v tomto, vám implementujú ten biochip a ten biochip, cez ten biochip budete môcť komunikovať s tými svojimi počítačmi. Podobne, ale to zase takých 30-40 rokov. A to myslíte, že by bolo dobré, keby sa to takto robilo? Tak som by som povedal, že nezastavíte to. Sa nezastaví, pretože toto počítače nie sú produkcia pre... Je to sekundárny odpad z militéry. Mikroprocesor nevznikol pre komerčný. Mikroprocesor vznikol ako Intel, ako sekundárny odpad, ako produkt, ktorý bolo dané na družice a na military service. Takže a smartfóny a podobne, tomuto to vedie, že tá komunikácia a podobne, skutočne tá virtualizácia ide do popredu. Ja by som sa rada dotkla ešte jednej veci. Vy žijete v Južnej Kalifornii. Máte to tam veľmi rád a povedali ste, že kto raz začne žiť a pracovať v Južnej Kalifornii, už nikdy nemôže odtiaľ odísť. Prečo? Nepovedal som, že nemôže, môže, ale sa mu ťažšie bude, keď bude odchádzať, tak bude porovnávať. To je tak ako vidím, že dneska krásne počasie máme, ako v Bratislave. To je, hneď to tak zmení ten deň toho človeka, keď vidí, že slniečko a tak ďalej. Na to máte v Kalifornii, že skutočne to slniečko a tak ďalej. To je niečo podobné, keď jazdím cez Pacific jednotku, to je niečo podobné, keď jazdím do Vysokých Tatier a idem a vidím tie hory. To asi tak by som porovnal. Je to priestor, kde môžete relaxovať, kde vidíte, jak sa povie, kvitne. Áno, tá radosť, úsmevy a podobne. A dá sa povedať, že nikto nemá rád zlé správy a podobne. Áno. A tam v tej Kalifornii, špeciálne, kde žijem, tej Južnej Kalifornii, kde sú ako Santa Monica, Huntington Beach, Newport Beach, Laguna Beach, to je krásne. Laguna Beach, to je krásne. To každý, kto by išiel do Kalifornie, by rád videl. Tam máte arts, máte obrazy, máte galériu a podobne. To všetko je spojené s tým beaches a podobne. Je to úplne skutočné a žiadne trubenie, že autami alebo blikanie tomto. Každý je tak veľa, je to tolerantné, veľmi tolerantný názor ľudia a dá sa povedať, že tam chodím aj relaxovať. Keď potrebujem nad ničím rozmýšľať, tak buď tam chodím behať popri ocean, alebo si sadnem a relaxujem a pozerám sa na ocean a hľadám tie riešenia, tie solutions. Čiže je to pre vás aj taký inšpiratívny priestor na to, aby ste stále vymýšľali tie nové a nové veci. Taký relax, áno. Taký relax. No a na ideálne, povedzme tak, že na také cestovanie, keď spustíte sa cez San Francisco, začnete a idete popri ocean až do San Diego, to je niečo pozaj krásne ako zažiť. No, to je z tej oblasti toho. To, ale v podstate tam chodím len cez víkend, lebo cez víkend už menej pracujem a obyčajne od tej jednej po druhej už odchádzam.
a idem to svoje círko, to svoj kruh spraviť cez Ocean a podobne. Pán Kiš, máte naozaj skutočne krásny a zaujímavý príbeh, ktorý, myslím, môže byť veľkou inšpiráciou pre každého, kto chce ísť za svojim snom. Ďakujem, že ste tu boli dnes. Ďakujem. Želám vám ešte pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. Mojím hosťom v portréte bol dnes Roman Kiš.